Gala Večer PML6 nám doslova klope na dvere. V tejto chvíli sme tu vlastne približne už pri nahrávaní a pritom ako aj vidie, von tento podkaz, finišujú tie posledné prípravy. Máme pred sebou skvelú porciu zápasov, dostaneme sa k tomu, že naozaj vyzerá to výborne opäť aj s diváckou návštevou. Už sú tam myslím, že len posledné listy k dispozícii. Sieti predpredaj SK, takže aj tá atmosféra v trenčine, ako už býva na podujatiach PML zvykom a ako sme to videli aj v roku 2022, bude vynikajúca. A dnes nás čaká preview celej karty, celého turnaja aj s promotérom PML, s organizátorom tohto podujatia Tomášom Tadlánkom. Ahoj. Ahojte všetci, ahojte. Ahoj, ahoj. Tak už taká pravidelná tradícia, že sme sa tu zatiaľ stretávali po turnajoch, teraz sa tu stretávame aj tesne pred turnajom a opäť to vyzerá teda na vynikajúcu show aj vďaka skvelému publiku, pretože ja už som povedal teda, že sú k dispozícii posledné lístky a ty to môžeš potvrdiť v tejto chvíli, že vlastne niektoré sekcie už sú vypredané. Ale dá sa povedať, že vlastne ide už o divácky rekord, čo sa kapujeme o návštevnosti. Na máme naozaj už za teraz posledných pár lískov na tých bočných tribunách a to ešte máme dnešný celý deň, ešte zajtra však na mieste, takže viem, že to bude vypredané. Vlastne tretie podujatie za posledné 4 mesiace naše, PML, či už rátame Prahu, 3 dnes a teraz Strenčin vypredaný, takže to ma veľmi teší, že ten záujem o ten tajský box a postoj tu naozaj je, len treba to robiť poriadne a verím, že my to robíme. Teda podľa mňa to robíme dobre, keď ľudia chodia a tie haly sa podali, podali nám vypredať. Áno, to je také asi najväčšie vysvedčenie aj pre teba ako, ako promotéra, že tí ľudia chodia a bude opäť teda oficiálne vypredaný aj, aj Trenčín, tak to bude určite vynikajúce, pretože sú tu opäť hviezdy tej našej domácej scény, či už Monika Chochlíková, či už titulový zápas o majstra Európy VMC, kde bude mať Lukáš Mandinec tú veľkú príležitosť získať ten pre neho vytúžený titul, ale máme tu aj ďalšie zaujímavé zápasy, hlavne ja keď sa aj pozerám teraz na tú kartu, tam je veľmi veľa talentovaných zápasníkov, ktorí už v podstate sú aj etablovanými menami na tej našej scéne a práve o to viac sa teším aj, aj na tie ich duely. Ale máme tu viacero noviniek, môžeme začať hneď, že keď sa pozrieme na tie úplne prvé zápasy karty štartovky, tak budú to vlastne predzápasy, ktoré sa budú poprvýkrát v rámci PML premiérovo vysielať voľne aj na YouTube. Áno, je to taká novinka, ktorú spúšťame od tohto roka. Podľa mňa to bude prospešne pre všetky, začnem nejakým štúdiom, kde budeš ty a Marpo. Mhm pripravíme divákov na ten celý večer a potom dáme šancu hlavne mladým talentom, hlavne tým juniorským, ktorí pred to môže taká veľká aj sen, aj šanca v takom mladom veku bucha na takom veľkom podujatí. A ich zápasy dáme vlastne ako free prelims už na YouTube, kde ľudia môžu okoštovať kúsok z toho podujatia a potom už bude podujatia pokračovať na Octagon TV Live. Áno a keď sa vlastne pozerám aj na tie prvé zápasy, máme tam zápas Stanko vs. Závodsky, ten úplne otvárací duel celého gala večera a potom taktiež aj Šlesári, ktorí sa už vlastne myslím predstavil aj na turnaji PML proti Vendlekovi. to sú tie otváracie dva duely. Mladá krv, ako si to povedal, čo možno čakať od týchto súvojov, pretože vieme, že niekedy to hlavne pri týchto možno menej skúsených bojovníkoch býva také naozaj vo vysokom tempe zápasy, zvyknú do toho vlietnúť do tých súvojov. Áno, presne ako hovoríš, že v Brne, na motora Gala večer, Samošle Sarík mm -hmm. a a Sini, to boli chlapi, čo mali 15-16 rokov, išli profi. A to nebola žiadna taktika, ale doslova čistá bitka, celé tri kola, parádny zápas a neotváračka. Mm -hmm. Takže to čakáme aj teraz. A na závodský je vlastne od nás. On je v majstre Slovenska juniorský, v, v tajboxe aj v K1, skončil tretí na sveta ako teraz takže jeden z našich talentov, teraz bavila sa nejako najlepší juniorský zápasník Slovenskej Matej asociácie, proti bude stať o niečo starší Šimon uh, Stanko, ktorý je vyšší, má nepríjemné kolena, na to si musí dávať Adam pozor, ale verím, že to bude atraktívny zápas v vysokom tempe, vo váhe to 81 kg, čo znamená aj bomby, aj rýchlosť, aj technika, takže túto váhu ja mám veľmi rád. Je taká na najlepších váh, čo tu aj my celkovo máme. Takže tam máme také dva prospekty, ktoré sa môžu ukázať. a, a ako druhý zápas na tej free, uh, uh, free prelims bude vlastne samošle čo sa ukázalo už v Brne. Čo sa výborný výkon, je to tiež ďalší jeden z veľkých talentov našej domácej scény, ale neviem, či má len 15 rokov, ale naozaj veľký talent bol aj na sparingu, strašne tvrdý chalán, má to do hlavy dobre nastavené, chce ísť aj na IFMU, takže som rád, že dostáva túto šancu si u nás zase buchnúť, proti nemu Marek Vendlek, tiež 17-ročný chalán, ktorý chodí k nám na ligu, čiže je veľmi veľký talent, takže čaká na sobotu dvoch veľkých talentov tiež vo váhe do 70 kg. Takže na tej zápas sa teším tiež veľmi, lebo chlani tu profi bez hraničov a máme sa na čo Češiť už v tých si myslím. Áno, áno, vlastne tí diváci, ktorí sledujú videoverziu nášho podcastu v ringu, tak vidia teraz už aj štartovú listinu podujatia, o ktorej teraz aj budeme hovoriť v tých následujúcich minútach. Takže pre poslucháčov, ktorí nás počúvajú cez podcastové aplikácie, samozrejme budeme približovať aj poradie tých zápasov, aj mena tých zápasníkov, ale keby ste si to teda chceli pozrieť, tak štartovka je klasicky jednak na sociálnych sieťach organizácie PML, prípadne aj na webe PML online, takže tam túto štartovú listinu nájdete pokope. To sú teda tie free pred predzápasy, ktoré sa vysielajú voľne na YouTube. Potom už prejdeme priamo aj na Octagon TV, kde sa bude vysielať zvýšok tej karty tradične cez pay-per-view. A pôjdeme opäť na ďalší veľmi zaujímavý zápas. Trikrát dve minúty, ako aj na tých úvodných dueloch. Adrian Ertel, veľký talent práve z Victory Jim Trenčin. Takže cestu tohto bojovníka, vlastne o čo aj on momentálne zápasí a jeho celý ten príbeh nám vieš približiť určite, asi aj najlepšie. Áno, Ajo Ertel je poľa mňa asi jeden z najväčších prospektov na scéne. Reálne som lapoval m, asi všetkých ľudí, týchto fighterov na Slovensku a dole spola, že nikto nemá tak silný úder takú bombu v rukači nohách ako Ajo Ertel a toho porovnávam aj s ťažkými váhami. Ten chlapča zápasí 7-5 a bude vedieť, vedieť ísť aj časom dole lebo 7-5 robí bez nejakých problémov, bez nejakého chudunťa. On má 8 zápasov, 8 výher, z nejakých 5 KO. Takže minule mal svoj, pro, svoju profi pre, premiéru mal v novembri, ktorú vyhral na KO s tým kolonom. Toto bol jeho druhý profi zápas, proti nemu mal sa Chorvát, ktorý má viac zápasov ako on, 9 alebo 10, ale má také skore, že 5-5 alebo 6-4, čo týka výher pre, pre Uh, takže som zvedavý, oni, oni sú vekov podobne 19-20 rokov, to je tiež mladé talenty. ja som zvedavý, ak sa s tým chodá popasuje, hlavne s tou tvrdosťou Adiartela, ktorá vždy šokuje tých súperov. Mm. To, to, nečakáš, proste taký úder od, v, tej, v tej váhe nečakáš, ešte keď ten človek nemá veľa zápasov. Takže ja čakám tvrdé KO, úprimne poviem, lebo na, na tú úroveň, ktorá zatiaľ začína, tak ťažko mu nájsť súperov, lebo už sám si robí to meno, ale som sa vás to strašne teším a určite by som tento zápas nevynechal a určite by som sledoval Aďovú kariéru, lebo je to človek, ktorý to má v hlave, strašne dobre nastavené a ja si myslím, že za pár rokov to bude určite aspoň domáca špička vo svojej váhe. Áno, myslím si, že to bolo na Cerberose, práve tá jeho profi premiéra. A ty si tam vlastne hádzal, neviem, či to bol cez tvoj profil alebo na profil Victory Gymu aj vlastne highlighty z tohto zápasu, takže to si tiež odporúčam pozrieť v priebehu asi 30 sekúnd, pochopíte, o čom teraz Tomáš rozprával. Presne. To je teda ten Monika, od... je ringu, na, Monika je, veľmi, na, na neho, že to nie je fér, že, to, že, človek sa narodí s takýmito bombami. A keď by sa pýtali, v díme, že, keď vidíme, že kde uvidíme a ďal pár rokov, tak sú také joke interné, že vo vezení, keď niekoho zabije v ringu. To sú len také interné joke o tej jeho nadľudskej sile, lebo to nie že by som preháňal, ale naozaj pošlo vám ho na lapy a pochopíte, že ten chalán je také dedinky Lazany za Previdzov, odkiaľ si ty, Takže tam neviem, čo vy žerete, ale to je neskutočné. Neviem, čo, ale mohol by mi dať vedieť. Inak <laughs> ale, čo sa týka takejto tej jeho nadľudskej sily, ako hovoríš, čo sa týka nejakej prezivky? Má tam niečo vymyslené, ale máte pre neho niečo nachystané? Začal nie, ale pamiela má niečo ako abnormál, vieš, alebo také niečo. <laughs> Monika hovorí mu nadalkou, ale <laughs> lebo závidí jeho bomby, ale... Tak to sa asi nechytí, aj prípadne pri to... predstavovaní do prenosu, ale Možno to bude na tebe, možno ty môžeš tu s Markom, vieš, uvidíte, takže... Dobre, niečo nám snáď príde akurát na um, aj po komentovaní podujatia PML6. Táto sobota 21.1., teda od 17.15, už sa vlastne začne ten prenos na YouTube aj na Octagon TV, budú tam prvé zápasy od 17.30, o tých sme hovorili, no a my už sme vlastne na otvorení tej hlavnej časti podujatia od 18. .1. Prvý zápas Adrian Ertel versus Marino Miatovič, 75 kg, Muay Thai 3x2 minúty, potom ostávame v rámci tej disciplíny v tajskom boxe, ako aj v podstate drvivá väčšina celej štartovky a súboj dvoch veľmi talentovaných zápasníčiek. Lenka Škundová, domáca bojovníčka, opäť domáca Viktori Žimu versus Olga Kvajserová, v podstate naposledy vyzývateľka o titul Českej Muay Thai asociácie na jej domácej pôde, teraz si to tak trošku vystrieda, že bude v podstate na nepriateľskom území, môžeme to tak pomenovať? Áno, pôjde vlastne o súboj slovenskej masterky, uh, masterky, Slovenska, amatérskej v Muay thai a českej šampiónky amatérskej v Muay Thai, Olgi Kvajzerovej. Ja sa či, na ten zápas, obidve majú podobný štýl, majú výbornú kondičku, vedia tlačiť, veľa klinčujú. Lenka je na vo výbornej forme, uh, je namotivovaná, chce sa ukázať doma, baví ju zápasy doma, má dobrú do, do, nenasvenú hlavu, má pripravenú rôzne prekvapenia, čím chce prekvapiť Olgu, ja verím, že bude silnejšia v tých klinčoch, ale hovorím, Olga je naozaj nepríjemný typ zápasníčky. to videli v zápase s Vicky Boulinovou, kde odzápasila 5 kôl vo vysokom tempe a ukázala naozaj pekný výkon na to, že ešte, že menej skúsenejšia bola ako Vicky Bolinová. Takže veľmi zaujímavý zápas tejto váhe a ja sa na to strašne tešil, lebo to bude strašne aktívny zápas v plánu neskutočnom tempe, plný tvrdých lakťov. Takže to je ten duel vo váhe do 56 kg, na to sme samozrejme zvedaví. Aj ako zareaguje Olga Kvajserová predsa na ten jej posledný duel, čo bola pre ňu určite skúsenosť, 5-kolový zápas s českou jednotkou Viki Bulínovou, kde sa určite nemusí hambiť za svoj výkon, ale teraz uvidíme, ako dokáže zareagovať aj na túto porážku, keďže vieme, že aj do toho zápasu samozrejme vtedy verila teraz, ale samozrejme je to trošku iná súperka, aj, aj štilisticky. Lenka Škundová hovorila, že ona sa bude opäť zrejme spoliehať na ten svoj tlak, čo je, čo je, pre ňu typické. A to je taký, presne o tom som sa s ňou aj rozprával v jednej z tých predošlých epizód podcastu v ringu, že bude to takých stred dvoch podobných štýlov obe bojovničky. V podstate idú dopredu, naozaj vytvárajú ten tlak na superky, tak teraz pôjde vlastne o to, kto si dokáže presadiť tú hru lepšie. Áno, ja verím, že Lenka Alko, že je viac, lebo je známa tým, že je hlavne klinčiarka a ona naozaj vyzerá za vie kopnúť na plnú škálu techník, tak som mi teraz pripravovali, že nech sa nespoliehal na ten tlak a klinč. A nech ukáže aj ďalšie technické veci, lebo naozaj vie zaboxovať, vie prekopať tých superov, takže verím, že ukáže takú svoju komplexnosť v tomto zápase. A veľmi sa to teším. Áno, potom tretí duel tej hlavnej časti, Jakub Dobiaš versus Marek Novosad. Znova teda Muay Thai, 3x3 minúty a znova aj tá váhová kategória do 75 kg. Jeden súboj už sme rozoberali, veľký talent Adrian Ertel práve v tejto váhovke. No a teraz Dobiaž versus Novosad. Čo môžu diváci očakávať v tomto prípade? No, Marek Novosad je vlastne veľmi skúsený bojovník, ako je Dobiaš, z najskúsenejších zápasníkov na karte. Obidva sa mali spolu stretnúť v Brne vtedy, ale Marek Novosad to mal zranenie v príprave pod očnice. Neviem, či vtedy nechcel aj ukončiť kariéru tým zápasom, tak ho ten nezapasil a vlastne sa to presunul ten zápas do Trenčina. Uh, je veľmi skúsený, šikovný, nejaký tvrdý borec so tvrdými rukami, tak uh, musíme sa na, na, dávať pozor. Kúbodobie je, že je veľmi skúsený fighter, bol skôr taký viac tréningový typ, kde naozaj v tréningu je naozaj výborný sparring partner, v zápasoch sa stáva často, že, často, občas sa stane, že mu proste hlava odíde, že aj keď je ten je lepšie ako od supera, tak sa dokáže zlomiť, ale na tom veľa pracoval, takže verím, že to máte to publikum dopredu a že prevedie, výborný výkon, ktorý on vie, on má naozaj pekný, atraktívny štýl, ale je to naozaj zápas, ktorý môže skončiť na obidve strany a hociakým spôsobom. Takže tu nie je plne žiadny favorit a tu je to naozaj veľmi otvorené v tomto zápase. Na to sa naozaj opäť teším, pretože tu sú presne jednak taký mix, že vyrovnaných zápasov, kde nevieš, čo presne očakávať, akého víťaza, alebo tie naozaj mladé talenty, kam aj teraz pôjdeme. Či už to bol zápas Škundova Kvajserová, alebo za mňa možno taký ten čierny kôň na potenciálne najlepší, najzaujímavejší súvoj celého večera. Leo Borák versus Tomáš Barták a minimálne príbeh okolo tohto zápasu je skutočne zaujímavý. Samozrejme, Leo Borák v minulom roku predviedol fantastické výkony, aj keď bola tam tá poražka vlastne s Holecom, to bolo na pražskom PML-ku, ale samozrejme KO roka, jednoznačne najväčší highlight možno aj na celej našej scéne a nebojím sa povedať, že aj naprieč bojovými športami, lebo vidieť to KO lakťom z otočky, v podstate milióny zliadnutí na sociálnych sieťach, to už hovorí samo za seba a na druhej strane Tomáš Barta, ktorý neviem, či už vôbec oslavil 19. narodeniny, že, že ako to má, či stále nemá 18 rokov, obrovský talent, ale na svoj vek má už aj veľké skúsenosti, aj to stred dvoch naozaj mladých talentov, toto sú bojovníci, ktorým sa predpovedá tá veľká budú budúcnosť a vôbec to nemusí byť ich prvý zápas v ich, v ich, kariérach. Respektíve bude to ich prvý zápas, ale nemusí to byť ich posledný zápas, aby som sa úplne už nedoplietol, ale tu je naozaj pravdepodobno, že tieto dve mená sa môžu stretnúť aj v budúcnosti. Áno, určite. Obidva ja sú fakt mladí borci. Tomáš Bartek, ty hovoríš, panie, má fakt len, ešte len 18 rokov. Leo má sa mi že 22, možno 23, to je naozaj mladý vek. Leo vlastne všetky zápasy, čo naposledy vyhral, tie tri, tak všetky tri vyhral na KO, my tým mal nejaké prehry, ale jak hovoríš, to jedno KO bolo doslova virálne, asi najvidenejšie KO na našej scéne na športami, zdieľal fakt celý internet. Myslím, bol, keď písal kamarš z Dubaja, že aha, v dubajskej stránky zdieľajú PML, že čo, to, to Leové KO akorát zdieľali. Hovorím, ty vole, že masaker, že ká sa to vlastne dostalo. Leo je vlastne po prehre na tej PML štvorke s, s Kačerom, čo plňa sklamalo, mal tak dobu tú šnúru, takže potrebuje sa dostať na takú výťaznú fazónu, lebo ten zápas, keď hral s tak by mu zaručil titul. Tak to sa mu trocha zdialilo, ale je stále jeden z ašpirantov na titul v 60 aj keď to ten zápas o ovahu vyšiel, bolo ovej zápasy aj 60 aj 65 Takže ak by vyhral, tak asi pôjde na ďalšom premiálku o titul v 60 ak, ak tá váha bude priamo v pohode, čo bola, minulý rok je zapasil, minulý rok dva o 60 v, v premiálke, na druhej strane Tomáš Bartak porazil v ťažko zápase favorizovanejšieho Erika Brajta Trinci, čo má dočakal, čo celkom vystrelilo, ale nás je to strašne skúsený borec, Aj keď má len tam daže 3 profit, tak má som okolo 40 50 zápasov v amatéroch na IFME s tými top bojovníkmi, takže to je veľký, veľký talent CMTA. Takže to bude otázka zápasu, v tomto zápase, či si čo presadil. Leo je proste skúsený, čo týka svojich rúk, kopov a týchto točiek, naozaj má výborné oka pohyb. Bartak zase v bude silnejší v klinči. Otázka je, či to bude vedieť skracovať a prechádzať cez tie tvrdé ruky Lea Boráka do toho klinča, do tých ľahťov. Troška sa bojím, aby bol vlastne Bartak zvyknutý na takúto tvrdosť, lebo oni tých, tých profil zápasov nemá až toľko, ale on naozaj má granáty v tých rukách, to ukazuje, že má naozaj veľa ukončení. Takže je možné, ja si myslím, že teda môj skončiť aj predčasne, ale uvidíme na koho stranu. Uvidíme, s akým nastavením budú obidva na nasúvať do zápasu. Bartak nemá čo str stratiť, je po výhre, takže môže byť sa vedomejší, lebo naopak je po prehre, takže uvidíme, čo spraví s jeho hlavou. Mm -hmm. Ale zase že takmer doma predal veľa, lísko, veľa ľudí ho príde pozbudiť. A je to doslova taký dôležitý zápas, kde je favorit. Takže uvidíme, ako sa s tým tlakom popasuje a ako na to bude tá jeho hlava po tej poslednej prehre. Ale takže... veľmi zaujímavý zápas, ako hovoríš. Jeden z aspirantov na zápas večera určite. Áno, a hovorím, to sú presne mená, o ktorých budeme hovoriť ešte dlhé roky. Tomáš Bartak hlavne na tej amatérskej scéne má naozaj množstvo, množstvo zápasov a úspechov aj na medzinárodnom fóre, už skúsenosti aj v profiringu. Videli sme to aj naposledy na PML, kde vlastne porazil Erika Brajta z Jetsam Jimu Brno. Takže to už tiež hovorí samo za seba. Bol to ten tesný zápas, v ktorom teda zohrával úlohu aj ten mincový bod pre Erika Brajka. To je ďalšia vec, ktorú teraz vlastne budeme vidieť v praxi je ten prísnejší limit v rámci systému PML, čo sa týka vážení. Už to nebude 7% na tom kontrolnom vážení na druhý deň, ale už len 5% práve teraz od PML 6. Takže uvidíme, možno aj za akou váhou bude Leoborák Jednak za akou váhou teda príde na váženie, keďže on zápasil aj v tej nižšej váhe v 60 a za akou váhou bude nastupovať do zápasu. Tie štatistiky určite budú zverejnené jednak na stránkach PML a potom určite z toho budú aj, aj ďalšie výstupy, pretože je to zaujímavé vidieť to porovnanie, čo u nás je, je niečo veľmi nezvyčajné. Vieme, že v zahraničí to robí napríklad aj fanúškovia MMA, môžu vedieť, môžu si pamätať z turnajov UFC alebo iných organizácií v Kalifornii, kde zverejňujú tú váhu v deň podujatia. Aj tu je to zaujímavé vidieť, za akou teda bojovníci nastupujú do zápasu. O tom som sa bavil zase aj s Lukášom Antalom, ktorý bude mať ten ďalší zápas v K1 vo váhe do 80 kg s Jakubom Mikoučakom. Vlastne Antal si chválil tieto podmienky, že mu sa to páči. Je to ten férovejší prístup ohľadom toho váženia, ohľadom toho chudnutia. Nie je tam tá výhoda, ktorú môže získať super, pretože by o to stálo jednak mínusový bod a rovnako aj časť výplaty. Ale Antal má naozaj v tomto prípade postarané o extra motiváciu, pretože Mikoučák je z tých jeho posledných duelov jeho jediným premožiteľom. Áno, oni sa spolu stretli v minulú sezonu na amatérskej lige v Tajboxe. Vtedy vlastne Kubo Mikoučák vyhral dá sa povedať že celkom jasne, prvé kolo bolo vyrovnané, ale potom, keby Lukáš odišiel, v tom druhom a treťom kole Kubo Mikovčák tak preklinčoval a pretlačil. A tedy treba povedať, že je možné, že Lukáš tam mal vtedy aj COVID, lebo jeho kolegovia mali COVID a on zistil pár dní po zápase, že tiež má COVID. Takže sa hodol, že veľmi dobre v tom zápase, že nejak fyzicky slabý. Ale teraz sa povedať, je veľmi nepríjemný zápasník, s ktorým nechce zápasiť. Čiže toto to, jeho výška skoro 2 metre v tejto váhe a naozaj má obrovské srdce, má natlakový štýl, nekonečnú fyzičku, kde každé kolo zvyšuje to tempo, veď pamätáš si, ja komentovali jeho zápas? Áno, ah, no, práve, práve som to chcel povedať, lebo Antal mi povedal v tom podcaste Lukáš tiež, že on si myslel, ako videl, že proste nabehol, vybehol pojom v tom prvom kole a presne to isté, čo sme videli aj naposledy na PML5, kde v podstate tiež super doplatil na to, že prepálil ten úvod. Presne, tak to nemôže robiť nejaký Lukáš v tomto zápase, bude opatrnejší. Treba povedať, že v tomto zápase má Lukáš výhodu, čo týka váhy, lebo komikov, je o váhu nižšie 7 ide o váhu vyššie do 80 a preferuje viac ten tajský box a ide k jednotku, lebo Lukáš Antal sa ísť viac k jednotko, nemá sa pripravovať v tajský box. Takže Kuba Mikoča spravil plne dva veľké kompromisy, pre, o ktoré by mali hrať Lukášovi do karát. Ude ale aj s tým popasuje, Kuba nekalkuluje zápasy s hocikým, hoci hocikedy naozaj na tej scéne je strašne krátko, neviem, či on za 16 mesiacov nebuchol 17 zápasov. Čo je strašný, neskutočný počet. Mm. Buchal aj v Octagon Underground, kde tam mal vlastne jedinú prehru v profísku von na body a potom jedinú prehru v amatéroch mal vlastne s Aďom Ertelom, keď ešte spolu o titul, to je ten, čo začína ten celú kartu. Na je, to je, áno, to sú tie jedine dve jeho prehry, ktoré má ako mi kočiak na, na neviem, 17 zápasmi, koľko ich má. Takže to bude veľmi zaujímavý zápas pre mňa je Kubo Mikovčák jeden z ašpirantov na titul 7 5 asi, asi, mi je jedno, ako dopadne tento zápas v jeho prospech, alebo nie, lebo je to vo váhe 80 kg v k jednotke a Kubo u nás má dva zápasy 7 5 v tajbose, ktoré fakt vyhral a je tam Maďar Hegedus, takže určite jeden z najväčších ašpirantov na titul 7 5 na druhej strane Lukáš Antal, plne z najväčších talentov, ktorých treba sledovať na našej scéne, chodí k nám na sparingy, na tréningy. Občas uh, ten chalá má neskutočne tiež obrovskú silu, krásnu techniku, výborný oko prehľad, robí krásne zápasy, má naozaj fazónu teraz výher po sebe, či 7 zápasov po sebe vyhral, no. takže toto bude tiež pre mňa jeden z, z čiernych turnaja, Lukáš to bude ako, že dosť, no nie dosť osobne, ale bude ako osobne, lebo naozaj ho tá prehra veľmi, veľmi mrzí a dáva to prípravo všetko, všetko cestuje, kade tade, ja vidím mňa, že je strašne namotivovaný tento zápas, chcel strašne zobrať, uprednosť pred inými ponukami, za to som veľmi rád, takže toto bude naozaj jeden stop zápasov a verím aj veľkú atmosféru na hale, lebo príde veľa Žilinčanov od Kuba Mikovčáka, takisto veľa Previdžanov od Luka Šantala, takže toto bude top zápas vo veľkom tabe podľa mňa. A hlavne majú malé rukavce tie osmičky, takže tam nikdy nevieš, čo môže padnúť. No, to, to, bude veľmi zaujímavé ďalšia vec, že teda ten súboj Žilina versus Prievidza na neutrálnej pôde v Trenčine. Aj o to zaujímavejšie to bude odveta teda v k jednotke. Lukáš Antal má postrané o tú motiváciu. Mikov Mikovčák naozaj, naozaj, ak si to povedal, sympatický, v podstate dá superovi také, také, tie výhody v tom, že príjme zápas aj pod týmito pravidlami aj, aj v tejto váhe. Takže sme na to zvedaví a potom keď už sme tu spomínali Lea Boraka, potenciálne v súvislosti s titulovým zápasom v 60 tak je to druhé meno, ktoré môže doplniť tú titulovú skladačku teoreticky, pretože Rastio Klimaček, ďalší z tých vynikajúcich zápasníkov, stále naozaj taktiež aj mladý bojovník, ktorý sa presadzuje postupne a proti nemu ale nepriemný super Lukáš Cvecho. Áno, Rastio má v profi bilancu 11-1, čo je naozaj pekné skore momentálne nemá fazónu 8 výhre za sebou, vyhral majstra Slovenska v kajnotke o dve vahy vyššie, 6-7, vyhral majstra Slovenska v tieboxe, kde vlastne porazil v čestnom zápase Lea Boráka vo finále, v tieboxe to by dva majú spolu 1-1, takže ja by som ten zápas rád videl v profi medzi nimi, raz to jednotka v 60-ke, ak teraz vyhrá, bude to jeho tretia výhra v PML v tejto vá váhe, takže je to na ňom, čo ho bude čakať v budúcnosti, ak dokáže naozaj vyhrať tento zápas, tak ja to vidím na titulový zápas, ak dokáže vyhrať Leo, tak s Leom. Je to, naozaj, je to veľký talent, je to veľký dríč. Uh, občas mal také výpadky v hlave, ale dokázal si ich nejak vyriešiť a naozaj zápasy stabilne. Je to taký ten diesel, ktorý vlastne stupňuje. Začína pomalšie prvé kolo, druhé zvyšuje tempo a to tretie. možno, byť až tak 5-kolové zápasy. Je naozaj vysoký na svoju váhu. Má dobre kolo na lakte a, a ten klinč proti nemu a Lukáš Cvechov, od Jura Tuturu z Hanumanu Lohovec, je to naozaj nepríjemný zápasník, je tvrdý, má výborný box, výborné oko, silný klinč a výborné strhy, na to si musíme dávať asi pozor, netreba ho isto podceňovať, aj keď má odnosť menej zápasov Lukáš, tak naozaj zápasol aj s Lomborákom, aj s ďalšími veľkými menami a určite treba podceniť. A ja teším sa na ten zápas, lebo myslím si, že ten zápas skončí predčasne buz z jednej alebo druhej strany, aj keď sa bajme o, o váhe do 60 kg. Takže naozaj, tiež ja na ten zápas, strašne. veľa ľudí, veľmi prekvapí ten zápas, lebo možno nečakajú od neho ľudia až tak veľa, ako, si, ako čo, očakávam ja. Lebo naozaj si myslím, že to bude naozaj parádny zápas, tvrd, veľmi tvrdých prestreliek, lebo bude vás taký statickejší, že len prikročia pri sebe a idú do prestrelky. O tom svedčí teda o tom potenciále, ktorý vidíš v tomto súboji a ako vysoko je vlastne tento zápas umiestnený v rámci celej štartovky a teraz už sa pôjdeme pozrieť naozaj na tie top 4 zápasy, ktoré nás čakajú, tá posledná finálna časť celého turnaja a začneme pri premiére ďalšieho veľkého a zaujímavého mena. Juraj Tutura, jeden z najväčších talentov, možno najväčší slovenský talent, ako sa bavíme o Ondrovi Malinovi ako najväčší český talent v rámci mužov v Muay Thai, tak Juraj Tutura môže mať túto, túto nálepku v rámci Slovenska. No a ten sa postaví proti Chorvátovi Brankovičovi v jeho premiére v PML váha 80 kilogramov Muay Thai. Áno, Juro sa strašne češie na ten zápas, lebo sme to rátali, že to je takmer po 600 dňoch, odkedy mal následný zápas v ringu vo väčších rukaviciach, nie v tých M rukaviciach, mm. čo podľa mňa Jurovi o dosť viac svedčí. On není typ uh, toho kao v rukách, na tému rukavici, on krás má krásnu techniku, ukazuje ten tu naozaj tú čistú krásu tajského boxu, kde sú kolona, lakte, oko, pekné strhy, chytanie nových klinč. A v tejto váhe, keď máš malú rukavicu, tak si taký, taký opatrnejší. Sám to hovorí, že sa nemusí teraz bať takého ako lucky punch, či dostane niekde, bude vytočne počítaný. Ale naozaj sa tešiť, že užije do toho všetkých rituály, lebo dosť prežíva ten tajský boxer, tu on tým žije, on medituje a naozaj bere si to aj to duchovno, nielen ten šport, ale tie veci okolo tajského boxu, čo je super, doslova tým žije. A ako hovorí, že je jeden z najväčších talentov, potrebuje hlavne podľa mňa veľa zápasí, lebo za, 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 za posledných rok a pol spravo, len strašne malo zápasov, neviem či dva alebo tri, kvôli rôznym zraneniam aj z tých malých rukavíc. Sam si to uvedomil, že to asi nie je na, na, najlepšia cesta pre jeho kariéru, chce teraz chodiť aj IFMA ma zápasiť, čo, no, mám proste toho naozaj odbuchať veľa. Riešime mu aj jednu veľkú ponuku do zahraničia, čo verím, že vyjde popri PML, aj IFME, takže s sa strašne tešíme, namotivovaní, chodil aj k nám trénovať, bol aj Bystrici u seba, makakade sa dá, Takže som vedavý, čo predvede, ale verím, že sa ukáže to na ošom svetle a ukáže sa ako jeden z ďalších ašpirantov, ktorý môže pomýšľať na titul v 80-ke, zamiešať tam tými kartami veľmi výrazne. a no, proti, proti nemu, bude sa ten Ivan Bránkový, Chorvát, ktorý vlastne si vypýtal ten zápas s Jurom Tuturom. Chorváti dostali ponuku na rôzne kluby oni sa sami na to prihlásili, že si veria na Jura, na Jura, si, že, že ho budú vedieť poraziť. Pri tom je ten Brankovič mladší, má menej zápasov, ale bez váňa to vzali. A zase som rád, to nie je nejaký starý súper, uh, super, že tam kriľom pre peniaz, keď to 19 ročný chalán, ktorý je plne namotivovaný, čo vie, že nemá čo strátiť, môže sa ukázať na Jurovi. Ale bojím sa, aby na tom, v tom zápase nenarazil a nebol prekvapený z Jura, lebo naozaj Juro je pre mňa špička, takže Chorvát bude mať strašne ťažké, ale netreba podceňovať zase tej osmičky, je to váha 80 kg, máme tam lakte, takže sám som ten teda zápas vedavý, ale pre mňa tomto je teda zápasom veľký favorit Juro, to musím povedať na rovinu. Áno, teším sa aj na tú jeho premiéru a ten debut, presne aj to, ako vníma celý ten tajský box, aj to duchovno, to sme tiež preberali vlastne ešte v tej decembrovej, prosincovej epizóde, ktorú tiež nájdete buď na YouTube, PML, prípadne aj vo všetkých vašich obľúbených podcastových aplikáciách, kde nájdete podcast v ringu. Potom už tie posledné tri zápasy. Dano Hromek, jedno z tých opäť najväčších mien na našej scéne, ale to je meno, ktoré už má veľké skúsenosti. On sa v podstate dá sa povedať, tak vrátil opäť popri tom MMA aj naspäť k tajskému boxu, tak vo väčšom nazvíme to, pretože minulý rok už mal jeden zápas v PML, no a teraz to bude pre neho druhý súboj pod hlavičkou organizácie Professional Muay Thai League, proti nemu Jan Blažek, to je ďalšie známe meno z PML-ky už. Áno, Dano je pre mňa hlavne tajboxerom. Chápem, že zapasol to MMA kolo, proste tých šancí v tieboxe nebolo toľko. Ten človek nemal kde raz, niekam sa posúvať. Ale teraz, keď to je PML, tak vlastne tých chálení môžu kam ísť. Môžu kde rebríčkovo raz chodiť k, k titulu a mať aj pekné promo okolo seba. Takže toho aj plňa láka. Sám povedal v tých našich postupách bojovníka, že proste v srdci stále je tajboxer, čo je aj na, jeho štýle, to si najviac užíva. A, uh, Získal veľký kalb Pavla Šacha, no to treba povedať, že Šach je naozaj špička v Čechách a veľké meno a Dano Hromek doslova vymazal v tých pravidlách aj v malých rukaviciach. To je dôležitá vec, čo treba poznamenať, že to boli malé rukavice, čiže tie je upravené pravidlá. Áno, presne, to bude v klasických rukaviciach, ale proti nemu bude sať Jan Blažek. ten je naozaj nepríjemný kus frajera, ktorý zapasil na PML 4 s Južičkom, kde naozaj vo veľmi čestnom zápase prehral dokázal dostať aj Južička do počítania ale som to točky po kole. Je veľký, na tú váhu váhu je strašne obrovský. On mal zapadať s Ondrom Malinom teraz v jeseniti v decembri. A keď Malina vyhral, tak vyhral to bol naozaj vyrovnaný zápas. Kde aj Malina na to lepšie technicky, ale mi hovoril aj Malinák, a jeho tréner, že Blažek naozaj mal výbornú fyzu a bol strašne obrovský na tú váhu. Pri tom, že aj nechudne veľa, ale som mal takú, takú muskulatúru, že naozaj obrovský, je silný, je vládze, má dobre nastavenú hlavu, je nepríjemný s tými lakťami, je pomerne komplexný, takže Dano to nebude mať ľahké. Bojím sa, aby ho Dano trocha nepodcenil, lebo naozaj, tu si musia dávať na neho veľký pozor. Bolačky naozaj je taká motorová myš, bude furt vládať. Kondička bude dobrá, naozaj komplexný, či už klinči, či už tými lakťami. Uh -huh. Pre Blažek je keď to veľká šanca na získať obrovský skalp, naozaj, keď poradí Dano Romeka, tak jeho menom proste vyletí. Na druhej strane Dano Romeka dokáže aj Blažeka, má dve výhry v PML a zase zase môže byť ďalší ten aspirantov tej do 80 kg, ktorá je strašne zamotaná. Čaká nás tam zápas, titulový Južiček Malina. A potom by to mal byť plán, ak by vyhral Dano Hromek, tak asi bude druhý na rade, čo by zaslúžil titulovú šancu. A potom to máme ďalšie mená, ako Iro vyhrá, takže uvidíme, čo nám priniesie táto veľa kategória, ale je to zamotané a je to dobré, lebo máme tu veľa príbehov, na ktorých môžeme stavať. Ale Dano Hromek je nastavený dobre v hlave, podľa toho, čo som videl postupovať bojovníka, tak si proste vizualizuje ten priebeh zápasu, vie, že vyhrá a tieto veci okolo toho, ráta s tou výhrou, ráta potom s titulmi s Malinom, povedal, že Malina bude ten, do ako prvý titul v pml a on bude ten, čo vyzve. Na druhej strane ten Blážek vlastne hlási, že Hromeka ukončí predčasne v treťom mm. kole. Hovorí, že to bude lakťom. Sám to nastávanie prvé kolo si ho prečítam, druhé kolo zvýšim tempo, kde ho uvarím a tretie ukončím lakťom. Takže, čiže odvážne slova, keď prečo mu človek, čo má na svojom konte takmer 50 profi zápasov v tajskom boxe a je tu viac ako 10 rokov. Takže zaujímavý zápas, ktorý sa, ja, to sa strašne teším na ten zápas. To je, ja, akože je tu veľa zápas, čo sa tešíme, ja tak možno aj preháňam. nikto môže prísť, ale naozaj tie zápasy sú tak dobre poskladané, tak vyrovnané, tak zaujímavé, že sa to oplatí naozaj sledovať. Áno, naozaj presne v takýchto prípadoch, a keď sleduješ aj ten príbeh tých duelov, Hromek, skúsené meno, Blaže, ktorý si verí aj na takto známeho, v podstate už etablovaného zápasníka, opäť použijem to slovo, pretože Hromek bol tu roky na tej scéne, stále sa tu pohybuje, teraz sa vracia k svojej najlepšej disciplíne, k tajboxu, k tým už plným pravidlám normálne, vo veľkých rukaviciach a aj v súvislosti s tým titulovým zápasom netreba zabúdať na to, že aj keď jasné je tam dohodnutý stred Malino a Južička, vieme, kade čo sa môže stať a tá pozícia náhradníka do ďalšieho pripraveného bojovníka, ktorý si zaslúži to miesto v tituláku je tiež dôležité. A máme pred sebou aj hlavný predzápas podujatia. Dá sa povedať, že najväčšia hviezda turnaja Možno aj najväčšia hviezda tej našej postojarskej scény a možno je asi trošku zbytočné slovo majsterka sveta BMC. Majsterka sveta, ako sme mohli vidieť, alebo stále si môžete pozrieť vo videu 20 faktov o Monike Chochlíkovej, ktoré som robil, tak tie tituly, či už majsterky Európy alebo sveta. A samozrejme ten minulý rok a získ zlata na svetových hrách v tajskom boxe. Prvá zlatá medaila pre Slovensku sú to olimpiády pre neolimpijské športy po 13 rokoch obrovský úspech. Stále môžete za Moniku hlasovať aj v ankete o najlepšieho neolimpijského športovca roka na celom svete. Práve na stránkach Svetových hier nájdete určite toto hlasovanie jednak za najlepšieho individuálneho športovca, ale aj za najlepší kolektív. Odkazy sú na stránkach pml prípadne aj samozrejme na profile práve Moniky Choklíkovej. Ale v tomto prípade sa bude môcť spoliehať na fanúšikov len z časti, pretože tu už bude samozrejme tradične v ringu sama v súboji jej poslednom pred operáciou, ktorá ju čaká a proti nej vyzývateľka, dá sa povedať, z Turecka, Tugbanur Kivra, ktorá si podobne ako Blažek, Kivrak si na Moniku podľa tých prehlásení, možno až trošku prekvapujúcich prehlásení, dosť verí. Nemá čo stratiť, zase, treba to tak povedať. V tomto zápase s Monika je veľká favoritka, tak predsa Monika má 19 výhre v rade v tajskom boxe, Nasledne prehrala pred takmer 4 rokmi, v 2019, a to tak kontroverzne. A v profilingu v Tideboxe neviem, či neprehrala v roku 2017 alebo 2018, čo máte čo je skoro 5 rokov. Takže to je bilancia, keď si zoberieme, že Monika zápasila v boxe po celom svete na IFME, na 100 bojovníčkami, tými najlepšími, čo svetové hry Európa a svet, tak má takúto bilanciu je, je, je niečo fenomenálne v tom bojovom športe celkovo a v thai boxe. Monika si dosiahla, všetko. Teraz je pana čas si to hlavne užívať, tie veci okolo toho. Plná sa strašne... Keď som sa bál, keď vyhral svetové hry, ak prišiel taký oheň do tréningu, do toho zápasenia, to teraz, mám, teraz tak vidím, že ten oheň našla, že sa naša aj teší zápasy doma pred plnou halou. Je namotivovaná, chce naozaj turkyňu ukončiť, bude plná tlačiť a bude ho zlom zlomiť psychicky. Ale treba povedať, že Kivrak je tiež skúsená, má na som konte viac ako 200 zápasov. To ja tomu nerozumiem, jak je toto možné, ale že aj prvý zápas už mala v 11. Má momentálne sériu 7 výhra v ráde v tajskom boxe. Vyhrala svetový pohár univerzitný v tajskom taj boxe, kde bola aj Lenka od nás. To bolo v septembri, takže tiež je asi vo forme, má tiež celkom fazónu tento rok. Ale podobná výška, obidve sú, obidve dve sú také komplexné, ale Monika je akože vo všetkom o niečo lepšia či už to bude tvrdosť, či to bude kopy, či to bude klinč, tak si myslím, že aj hlava, tak som, že Monika je o niečo lepšia a verím, že ten zápas vládne. Ale ako hovorím, Kivrak sem prišla, je to 23-ročná baba na, motivu, na ktorá naozaj nemá čo stratiť. Keď prehrá, tak to je tak, ako to každý očakáva, ale keď Moniku potrápia, alebo vyhrá, tak jej proste meno extrémne vyletí. Porazí proste 13. masterku sveta, IFMA Vence, výčasku svetových hier, čo, čo je proste neskutočný scalp, čo sa do hociaké veľkej organizácie, takže pre ňu veľká výzva, ale ja verím, že to Monika zvládne. Nemôžem byť teraz objektívny, ale príprava išla super. Obmedzilo troška rameno v niečom, ale sama hovorí, nemá strach rameno, nemusí dávať na nič pozor, lebo aj tak je na operácii o na to, takže keď tam vyskočí, tak s ním dobojuje. To je tiež podľa mňa teraz má hlavne tak dobre nastavené, že ak zapasie to MA, kde čo ju strašne obmedzuje v tom postoji, nemôže kopať, skakať kolena, robiť veľa vecí kvôli takdownom, čo ju až tak nebaví, tak potom si užíva ten Dicey Box o to viac, teraz vlastne vie, že môže robiť všetko, čo jej ide, naplno. A nebáť sa o to, že padne na zem alebo niečo. Takže v tomto vidím veľkú výhodu Moniky a hlavne podľa mňa Monika naozaj predvádza tie najlepšie zápasy a výkony doma. Ona si to užívajú, že už tá plná hala bude hnať dopredu, teraz má ten najväčší hype, to slova každý tu pozná a podľa to bude naozaj neskutočný zápas, kde hala padne, verím. <laughs> v tomto prípade si ma aj pobavil. Ja som určite od teba čakal čo najobjektívnejšie zhodnotenie, veď ako inak v tomto prípade, že to, to ani, ani, inak nejde. Uh, tu by som inak chcel vidieť, ako by si ten zápas aj, aj komentovala stále. Hovorím, nevzdávam sa tej, tej myšlienky a toho, toho návrhu, že bude tam niekde klopak pri tebe pripnutý. Keď nie teraz, tak potom niekedy inokedy aj, aj z toho trenerského rohu. Pretože to, to, to by bolo to zaujímavé. ešte len zaujímavé. Vieš, trendy treba On. udávať. To je pravda, to možno vysleť, vidíš? No. Vidíš, to je, to je skvelý nápad a potom, čo si podobné samozrejme, sa dá uh, potom nechať aj do toho hlavného zápasu večera, pretože tam je opäť tvoj zverejnec v jednej z jeho najväčších životných víziev. Zápas o majstra Európy, o pás, VMC. To je niečo, čo zatiaľ Lukášovi Mandincovi chýba v jeho zbierke, kde je interkontinentálny titul VMC, kde je pás slovenského šampióna VMC. A teraz tam môže pridať aj opasok pre majstra Európy, ale proti nemu super, ktorého vyberala teda samotná organizácia VMC Alejandro Ferreiro. Áno, pre Mande to je strašne dôležitý zápas. On sám ma prosil, že či by mohol ísť o majestra Európy VMC, že teraz vyhráva v tom tieboxe, je pečka svetová v tom rebríčku. Je to naozaj pre ňoho taký jeden z cieľov, čo mi povedal, že je dosiahnuť, stať sa európskym šampiónom VMC. Preto vlastne sme aj ten zápas skúsili dohodnúť pred nejakým zápasom, akože do rankingu PML, či titulovým zápasom PML, čo tam bol otvorený niekedy so špetom, uh -huh. ale Manžel nás zase ten titulový zápas VMC, má na ňo právo, ako svatová Pečka, Ven si to potvrdilo, mám, teda po, vybrali Španiela, španielskú jednotku v tejto váhe, ktorý je španielský šampión. Váha je do 61, čiže trocha nižšia váha ako zapasí Mandio, zapas väčšinou 6,5 a niekedy aj vyššie. Takže toto bude naklad, podľa mňa najväčšia výhoda pre Mandia, že je tu takúto nízku váhu, kde on bude podľa mňa veľký a hlavne strašne silný a tvrdý. Na no, čo si myslím, že Španiel nebude zvyknutý, lebo Španiel zapasí hlavne tie váhy okolo 60. Na druhej strane teda že Manjo má tie dva VMC opasky, ako si spomenul, a obidva naozaj veľmi ťažko vybojované. Ten radný opasok VMC bola štvorčlená na pyramída, kde porazil najskôr Nikola Kriváka, v ťažkom zápase jasne 3 na body, a vo finále Lea, Boraka Boráka 3 na body, takže naozaj dva zápasy za večer s dvo top supermi, to je veľmi cenný opasok. Interkontinentálny vyhral v cudzine v Uzbekistane, kde si ho plne ako potrav Mandia, pre svoju domácu hviezdu a manžel prevalcoval supera a šiel do, dobočania, Takže toto bude jeho tretí takýto väčší zápas v MC. A on je tak namotivovaný, príprava šlo dobre, keď komu bude sedieť, ja si neviem predstaviť, že to zápas nevyhrá. Ja možno trocha podceňujem Španiela, ale za mňa manžel mal odos, odos kvalitnejších superov. Naozaj manžel v váhy do 70 kg. Čiže skoro o 10 kg vyššie ako je tento zápas. To Nie kvôli tomu, že Mande má veľa kilov, ale Mande zápas, aké mal, mal 6, 6 zápas sa 70, to bolo jedno. No je neskutočne tvrdý, človek to není možné ukončiť. Takže toto verím, že Mande zvládne. Je to pre strašne dôležité. Som teda, ako vlastne povedal, svoj Španiel je taký statický, Uh, taký taj typický tajský štýl, čo tiež bude sedieť, on nemá rád takých pohyblivých, uskakaných fighterov, to tom bude sedieť, je to tiež klinčiar, čo Mandžoj tiež sedí. Tiež som pozeral, že Španiel má dohodnutý zápas majstra sveta, nejaké iné organizácie v marci, takže tiež je pomerne rozbehnutý, ale verím, že Mandžoj ho tu trenčne sekne a stopne a budeme všetci oslovať, lebo pre mňa tu bude naozaj veľká šanca získať národný, európsky a titul VMC, čo nikto u nás nemá. Takéto také triple by som povedal, čo je... Mm. Máňo sa môže sať proste takou legendou TSK Boxu na šesteň, doslova týmto zápasom. Áno, je to pre neho naozaj veľmi, veľmi dôležitý súboj aj z hľadiska celej jej kariéry. On to povedal, že toto je určite pre neho jeden z tých dvoch najväčších životných kariérnych zápasov. Pás majstra Európy VMC, to je prestížny titul, ktorý bude v hre práve v hlavnom zápase turnaja a tým, že tam bude aj plná hala Mandio ako domáci bojovník, takže tá atmosféra, ktorá tu bude, ja dúfam a aj si to myslím, že tu bude práve vrcholiť logicky pri hlavnom zápase, ale všetko tomu bude jednoducho nasvedčovať, tak to môže byť skutočne elektrizujúce. hlavne Mandio robí naozaj väčšinou vždy zápas večera. On netaktizuje, to je proste pitbull, ktorý je dopredu, ktorý do sa proste robí nestalý tlak, súperia, keď sú technickejšie na tom lepšie ako on, tak on ich prevalcuje hlavne tou fyzičkou, tým srdcom a tou kondíciou a tvrdosťou. Takže to isté čakáme v tomto zápase. Takže naozaj to nebude vytaktizovaný zápas, aj keď na 5 kôl, mať našla panu fízu, takže on bude šla od prvého kola a naozaj na motivovanie toho súpera ukončiť čo najskôr sa bude dať. Áno, to je trenčianský bol Lukáš Mandinec versus Alejandro Ferreiro. To je ten hlavný zápas celého podujatia. Ešte raz sobota 21.1. o 18.00 sa začne prenos, ale nezabúdajte, už na YouTube začíname od 17.15 štúdiom, od 17.30 aj zápasmi a samozrejme tým, že už nám finišujú aj, aj tie prípravy na celý gala večer, tak napríklad vo štvrtok večer fanúšikovia hokeja tiež budú môcť vidieť značku PML a mena PML a práve aj na hokejovom ľade. Môžeš nám to tiež približiť? Áno, my máme dole vzťahy s hokejovou Duklou. Uh, chodia čas na nás aj pozrieť, aj hokejistie, odtiaľ a sme dohodli spoluprácu, že vlastne dneska hrá Trenčín Slován, čo bude asi predaný štadión hokejový. Troška škoda je, že nehráme v Trenčine, lebo sa zima predába, tak hráme to vedľa v Dubnici, ale tak bude tam 6 3000 ľudí, asi plný štadión, je to veľké derby so Slovánom to je vždy také osobné, asi ako to majú všetci. A vlastne Monika tam, kde hádza úvodné a Manjo so Španielom tam budú mať čo, úvodný stare Lebo vlastne v Španiel aj Turkyňa už dneska prileteli, prileteli už dneska vo čtvrtok, o 12.18. do Trenšia na hotel, takže tam budeme prvý stare down, Manjo tie stare downy hecuje, takže som vedavý, ako to bude vyzerať na lade. A na začeším, je to veľká skúsenosť, je to veľká reklama nielen pre PML, ale aj pre samotný tajský vôz a športy. že sa dostaneme na plný hokejový štadión, na zápas Extraligy, ako je Dukla, Slovan, takže z toho sa veľmi ja teším. To je naozaj opäť skvelá ukážka, určite to bude aj zdokumentované na sociálnych sieťach PML, ako už tradične som zvedavý veľmi aj na ten stare down, môže to byť skutočne dosť ostré už na ňom. A samozrejme teda Monika Choklíková ako jedna z tých najúspešnejších slovenských športovcov, športovky nevhodí aj to symbolické úvodné buly. PML 6 táto sobota. Váženie je tu v piatok, určite bude vysielanie video z toho váženia aj na YouTube kanáli. organizácie PML a v sobotu sa teda od 17.15 už stretneme aj pri obrazovkách v rámci prenosu a samozrejme diváci, ktorí majú lístky alebo ešte využijú poslednú príležitosť za tie posledné lístky, ktoré ostávajú, tak sa môžu tešiť aj na skvelú atmosféru a vynikajúce zápasy priamo naživo na mieste v meskej športovej hale. Ďakujem ti za to, že si ešte neviem, akým spôsobom našiel momentálne čas na tento podcast v týchto tvojich dňoch a už sa ja tiež teším na ten turnaj. Dohodnuté. A ja vidíme sa vlastne sobotu. Podcast v ringu môžete počúvať každý útorok vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii.